Zapli ste si v kocke a dobre ste urobili, pretože sa dozviete to najdôležitejšie z posledného herného týždňa. Vítajte. Run! Fanúšikovia série Diablo netrpezlivo očakávajú štvrté pokračovanie. Dátum vydania je zatiaľ v nedohľadne, no Blizzard postupne odkrýva nové informácie o hre. Naposledy sa hráči dozvedeli niečo viac o tvorbe postavy a brnenia. Budú si ich totiž vytvárať podľa seba. Hráči budú mať oveľa väčšiu voľnosť a viac možností než v predchádzajúcich hrách. Aj keď každá trieda bude mať svoje špecifické znaky, hráči si budú môcť upraviť farbu a štýl vlasov, farbu pokožky, fúzy, tetovanie, ale aj módne doplnky, napríklad náhrdelníky. Niektoré z vecí budú dostupné iba pre určitú triedu, niektoré zas pre všetky. Samozrejme, výzor musí byť zladený s celkovou tematikou nového Diabla a preto nečakajte, že si zo svojej postavy urobíte šreka. Podobne na tom bude aj výzbroj. Na nej si budete môcť napríklad meniť farby jednotlivých častí. This is exactly what we've been looking for. Možno sa naozaj dočkáme nového Dead Space. Aspoň takto naznačujú posledné správy a teraz dokonca aj oficiálny YouTube kanál hry. Pozorný fanúšik si totiž všimol, že profilový obrázok, alebo avatar, na oficiálnom kanále hry bol zmenený. Naposledy bol kanál aktualizovaný v roku 2013, keď vyšla hra Dead Space 3. Je už dlhšie známe, že Electronic Arts chce na svojej prezentácii EA Play opäť priviesť k životu istú fanúšikmi obľúbenú hernú sériu. Odvtedy sa hovorí o Dead Space. Zatiaľ ale nie je známe, či to bude formou úplne novej hry, teda Dead Space 4, alebo formou remasteru, respektíve remakeu starších. Samozrejme, zmena obrázku nemusí nič znamenať, ale je to obľúbený ťah vydavateľov, ako upozorniť na niečo nové. Jasné slovo dostaneme počas spomínanej prezentácie, ktorá bude 22. júla. Spoločnosť Sony a jej PlayStation to majú v poslednej dobe ťažké. Hlavne očias, kedy sa na verejnosť dostali informácie o spore Apple vs. Epic Store. Tedy sme sa napríklad dozvedeli, že Sony si necháva za crossplay hranie platiť od vývojárov hry. Teraz sa na sociálnej sieti Twitter vyjadril Ian Garner, frustrovaný vývojár malej, nezávislej hry. Ten tvrdí, že Sony si za viditeľnosť v ich obchode PlayStation Store necháva platiť. Má ísť o čiastku minimálne 20 000 dolárov. Garner ďalej hovorí, že je nesmierne zložité promovať hru na PS Store od Sony. Aspoň teda pre malých vývojárov. Problémy má napríklad so samotným vydaním hry, zaradením do obchodu, lepšou pozíciou alebo dokonca aj so zľavou pri vydaní hry. Zahraničný portál Kotaku tieto čísla overil a zistil, že suma za lepšiu viditeľnosť v obchode sa môže vyšplhať až na 200 000 dolárov. Garner pritom hovorí, že ak sa Sony vaša hra nebude páčiť, nemáte šancu ukázať sa hráčom v obchode. Sony k týmto vyjadreniam stanovisko neposkytla. Všetci, ktorí sa tešia na vydanie GTA 6, musia svoje očakávania ešte na pár rokov odložiť. Známy leaker Tom Henderson prišiel s novými informáciami a tie mnohých nepotešia. Nové Grand Theft Auto podľa neho nevyjde skôr než v roku 2025. V prípade tejto série ide momentálne o najdlhšie trvajúcu pauzu medzi hrami. Už teraz na pokračovanie čakáme podstatne dlhšie než kedykoľvek predtým. Tieto zatiaľ nepotvrdené správy ale podporuje fakt, že Rockstar práve vydáva GTA 5 na konzoli Series X a PlayStation 5. Pravdepodobne chcú počkať, kým budú mať tieto konzoly podstatne viac hráčov, aby sa to odrazilo aj na ziskoch nového GTAčka. Navyše, podľa Hendersona sa bude GTA 6 odohrávať v modernej verzii Vice City a mapa sa bude dynamicky meniť, podobne ako v hre Fortnite. Na to si však ešte počkáme. Rockstar sa nikam neponáhľa, pretože GTA Online stále dobre vynáša. The Last of Us 2 oslavuje svoje prvé narodeniny. Pri príležitosti sa šéf štúdia Naughty Dog poďakoval všetkým hráčom. Tiež ich ubezpečil, že pracujú na ďalších projektoch. Vyzdvihol najmä situáciu s pandémiou, počas ktorej hra vyšla. Fanúšikovské obrázky a rôzne výtvory, pozitívne, ale aj negatívne recenzie. To všetko im vraj pomáha posúvať sa ďalej a pracovať na svojich veciach. Čo sa týka nových projektov, o tých sme sa nedozvedeli nič konkrétne.
Fanúšikom tak ostávajú iba špekulácie. Jednou z nich je aj multiplayer pre Last of Us 2. Malo by ísť o plnohodnotný doplnok k hre, ktorý si užijú všetci hráči. Aspoň takto to naznačujú voľné pracovné pozície v štúdiu. Ďalším projektom by mohol byť remake prvého Last of Us, o ktorom sa tiež vo veľkom hovorí. Mal by vylepšiť nielen grafiku, ale aj mnohé herné mechaniky. Čo sa však týka úplne nových hier od Naughty Dog, v tomto smere vieme ešte menej. Poďme aj na rýchle novinky. Počas júla si v predplatnom PS Plus môžete zadarmo pridať do knižnice hry Call of Duty Black Ops 4, WWE 2K Battleground a majitelia PS5 dostanú aj Plague Tale. Nezaostáva ani Xbox. V rámci Games with Gold zadarmo dostanete Planet Alpha, Rogue of Ages 3, Conquer Live and Reloaded a Midway Arcade. Aj Epic Store rozdáva hru zadarmo. Tento raz The Spectrum Retreat. Ide o tajomnú logickú hru s inovatívnym výpravným štýlom. Čas máte do 8. júla. Piatá aktualizácia do Microsoft Flight Simulatoru prinesie aj zlepšenie výkonu. Teoreticky by ste mali získať dvakrát toľko FPS. Sony kúpilo firmu Nixis Software, ktorá sa špecializuje na porty hier na platformu PC. Môže to znamenať, že sa dočkáme viac PlayStation exkluzivít na počítačoch. Máme aj recenziu. Olympijské hry sa nezadržateľne blížia a sprevádzať ich bude aj ich herná podoba. Nájdete v nej množstvo disciplín ako tenis, futbal, plážový volejbal, plavecké a atletické disciplíny, ale aj novinky. Medzi tie patrí športové lezenie či preteky na BMX. Potešila nás aj grafická stránka. Netreba od hry očakávať realistickú grafiku. Predsa len ide o sprievodnú hru, ktorá obsahuje množstvo športov. Napriek tomu sa k hre výborne hodí. Horšou stránkou hry je jej ovládanie, ktoré je jednoducho katastrofálne. Náročnosť disciplín by tiež potrebovala vylepšenie a niektoré z tých tradičných vre chýbajú úplne. Hre sme udelili 55%. Nezabudnite, že relácia V kocke sa vám bude lepšie sledovať na YouTube, kde vychádza každú nedeľu o 17. Stačí si vyhľadať kanál Váš herný web. Ďakujeme a dovidenia o týždeň.